A sme ešte stále na Devínskej Kobyle a tu sme našli nejaký bunker. Tak sa ideme pozrieť. Čo toto majú? Pozor, schod. Aha, to sme sa dostali z druhej strany k tomu. Tej mreži. Ideme ďalej. To bol ten únikový východ vlastne, čo hneď tam bolo zamrežované. No, a tu mali takýto bunker. Áno, aj tuto je to zamrežované. Tu bola raketa. Bola jedna, vedľa druhá. To neviem, čo vylievali. Dobre. Dobrý bunker. Taký ešte nemám. Dobre. Zastavím to.